ľudia normálne, že toto, tak som vytvoril tento svet kvôli tomu, aby som tu odskúšal také veci v podstate nie updateu, ale oslaviť, že Minecraft už tu je 15 rokov. Tu sú tieto kanóny napríklad a vypalujú v podstate. Proste vypalujú. A dakedy sa tá textúra ľadu bukne a toto je prvé video na kanále EUCraft. Áno, aj tu sú tie veci. OK, to sú extrémne lagy. To sú extrémne lagy. To sa vám nelaguje video, to sa mne laguje hra. OK, kámo. OK. To je fakt veľký problém. No. Wow. A v tomto svete by som chcel prežiť 100 dní. Ale najprv si nájdeme dobré miesto na usadenie. Ale podľa mňa si založím aj druhý ďalší svet. No, to je... Aj dokonca mám ďalší survival svet. A tam už mám aj dačo postavené. Kde sú roketky? Sú takéto darček, napríklad balóny. Taká party horn. Ale čo som ešte nevyskúšal? Áno, kozie rohy. Zvuk mám zapnutý. OK. Wow, to je extrémne epic. A oni sú, ako kúkam, aj také iné kozie rohy. To je taká dychtivosť, toto je volanie. Obdiv. Pocit. Pocit. Zaujímavé je, že keď... Čo to bolo ako? Čo to má byť? OK. Sen. Takto sa dorozumievajú akože kozy? Alebo ja neviem, koho to napadlo pridať. OK. Ale hľadám rakety. Tak. Výborne. Lenže mne sa neaktivovala Elytra. Poď. Toto vždycky robím za Elytrou. Kreatívu. Wow. No výborne.
No, ja som nabral do stromu, no výborne. Ja som vždycky chcel mať taký dom na ostrove. A samozrejme, tu sú ľadovce, čiže dade musia aj končiť. No, yes, už začínajú oné. More tu začína. Wow. A robím na intro. Nebojte, tento kanál tiež bude mať vlastné intro a možno aj troška o ostrov. Počkaj, jak som sa ustiť, že to není, že to je ostrov. Obletím to celé, no výborne, mne sa nenačetl svet. Wow. No, môžem tu takto byť proste. Vylez odtiaľ. Ne, to není podľa mňa oné. Aké mám šťastie, že ja idem proste rovno od spawnu. Presne rovno. Áno, taký lifehack je. Vždycky rovno od spawnu, aspoň v tejto bedrock edícii, tak je väznica. Proste dedina. Ježiši, toto som dlho nevidel, túto väznicu s dvojposchodovým barákom. Onže s F5 tam asi nevôjdem. No chleba tam máte. Výborne. Vy ani neoslavujete, akože? No, vy tu máte dvojité dvere normálne. Viem, že nič nevidíte. To ani ja. Ja vám to tu nechám vetrať, okej? Môžeš prestať plávať. Ja nechcem plávať. Toto nie je taká veľká dedina. Ja som už mal aj oveľa väčšiu a tu znova začína more. Ale v kreatívu tak tiež si podľa mňa dávajte elitru, není to nič zbytočné, aj keď viete lietať. Pretože pozrite, takto bežíte normálne vo vzduchu v kreatívu. Zoberte si roketky, iba takto spamujte, držte to a pozrite, ako teraz rýchlo letíte. Vidíte? OK. Kámo, veď tam bolo more. Idem nasledovať. Už to je more. A je aj noc. Mne sa nenačetl ten ostrov proste a narazil som. Wow. Ladno sa to seká. Kde tá voda? Prší, no výborne. Ježiši. Tak rýchlo by som ani nemal lietať však. Sa proste nenačete mi svet. Savana. No dobre. Savana, čo je na tom také zaujímavé, že to je savana? Dedina ďalšia. Počkajte, ja idem na pristávte. Ale savanská dedina. OK. Bum. Zombíci, chodte spať. A prečo máte dvere zo 4 strán alebo skoľky? A prečo tu je normálny dedinčan? OK. To je z vedľajšej dedine asi. Kámo, ja nájdem na tejto ceste ešte toľko proste toho. No výborne, ja neviem ani zlietnúť z elitrou. Zrazu začne pršať. Čas. Východ slnka. Teda. A počasie. Jasné.
A týmto smerom by mohlo byť more. Jop. Je to more? Není to more, ale je tu ostrov. Asi, hádam, to je ostrov. Jasné, že to není ostrov. Wow. Portál. Co je v cestke? Tak ma to zaujíma. Co teda? Flint and Steel 2-krát. A také nugety. Jak jsem taký mini ostrov. No taký to len... Taký proste ako má Jakari v svojom ultra hardcore svete. Taký by mi stačil. O tomto hovorím. Ale toto bolo moja nepozornosť. Tá hora načítala a ja som proste letel takto. Proste som neriešil, že tam tá hora je. To vyzeralo, ako keby to bolo doskoro build limitu. OK. No jasné. Ale tu je tento les. Ale inak nič zaujímavého. Ďalší. Ale toto není nejak vzácne. Ja som si hovoril, že je ten les dáky malý. OK. A ďalšia dedina. To je reálne možno 1000 blokov od tej ďalšej. Ani to nie je. Co to je, Jako? Co to je ďalšia dedina? Co to ako je? Kámo. A tu už majú kovárnu. Toto video plánuje možno také dlhšie, pretože dlho som tam mal vydať video. Akože to není taký looting, ale akože teraz som kreatívu, čiže to si môžem hocičo zobrať v podstate. Hoci kedy. Jo, ja nemám v ruke raketky, ja. Pumpkiny! Ale nie, to ma nezaujíma. Dokonca keď idete vždy rovno od spawnu, tak nájdete viac, dedín. Motion Monument, nie? To som ešte nikdy ne, to nebolo Motion. Ocean Monumental. Vrak lodi. Výborné pristátie, žiadam o potlesk. A odber, hlavne. Dajte. Tu je za loot. Tu je za loot. Sa mi prestala kamera bugovať. Mapa pokladov. Kde je ten... Jasné, ja si ho ani nezoberám. Kde je ten poklad? Ja si musím... Akože, to je podľa mňa aj mojím smerom, ne? No, ne. Asi. Ja som tam videl ostrov. Tak, môžeme pozrieť, aký to je loot. Tunak by to dať malo byť. Kopeme instantne, čiže v pohoda. Tá čestka.
No tu doslova není. Oklamali ma vola. Ale vážne ona tu není, no tak to si ale robíš srandu. Ideš do mora. A už ťa nikdy nechcem vidieť. Vidíš, tu sú zombíci. No, akože tunak nie je tráva, čiže by som asi ďalší deň tunak dával trávu, ale to nie je taký problém. No tam je ďalší ostrov, hádam to je to je dosť tenký ostrov. A toto by teoreticky nemuselo byť zlé. Akrát, že by som tu tiež dával trávu. Čo je? YouTube. Live subs song. Madaki song. Studio Glusa TV. Dúfam, že sa pozeráš. Iglu. Alebo podobá sa to na iglu. No podľa mňa to není iglu. Prečo by tu... Ne, to je Vlad. To je ten speciálny ice. Tu je proste Ice Spikes. Teda tu není Ice Spikes, ale ľadovce. Som asi nemal robiť. Ja neviem, prehnané reakcie. Ja proste nie som ani v survival a proste mám takéto prehnané reakcie. Tak si musíme vybrať. Tenhle. Alebo kde je ten piesok? Krúci písek. Kde je ten písek? On tu nie. A tam je. Alebo tento. Ja pristanem. Ale neviem. Toto by asi kľudne na prvú bejsku stačilo. Ale podľa mňa tak zoberieme tento. Troška vám strihnem, ako tu budem pokladať trávu. Som ju vyhodil, výborne. Troška vám to strihnem, OK? Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Akože nehovorím, že som taký dobrý v proste vstavaní. Akože som dáko dobrý, ale nie som taký builder zasa. Taký priemerný hráč proste Minecraftu. Johnny, yes, Papa. Daring bird, yes, Papa. Na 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 na. Johnny, yes, Papa. Na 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 na. Je mi úplne jedno, čo robím, keď natáčam, pretože viem, že to môžem zostrihnúť. Johnny. Eating sugar. Yes, Papa. I'm eating sugar. I haven't eaten in the last 3 days because you refused to feed me, and the sugar is the only thing I can reach. I mean, you smoke 2 packs of cigarettes a day, yet here you are complaining about me eating a little sugar because I'm hungry. Papa, are you smoking? Telling lies? Yes, because you're a chronic addict. Tunak by som urobil takú pláž. No, to je dobrý nápad.
Dun, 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 dun. Proč to zapomňam? Ja som tu chcel spraviť pláž. Tak ja som dobrý. Výborne, teraz to musím všetko vykopať. Gratulujem si sám sebe. Gratulujem sám sebe normálne. Čo děláš jako Endermane, čo si tu... Co děláš, no? No tak sa teleportuj do... What the? Ale čo dělá... OK, najdeme riešiť. Ľudia, pozrite sa na to. Konečne to je. Konečne. Ale na pár detailov. Ale proste je to. Toto bude unikátny strih. Najväčší v podstate strih za moju YouTube kariéru. Pretože už nahrávam 56 minút. A to je fakt dlho. Čiže dúfam, ma podporíte aspoň tým odberom. Kámo.
Tunak som urobil tú pláž. A wow. Toto som nechal tak. A tie orečka som tam dal ja. Toto. Áno, diamondy. A ešte som tu našiel jaskyňu. Teda to nie je ani jaskyňa. Tak som tu dal orečka, akože to je jaskyňa. Fakt. Takúto jaskyňu plnú orečiek by som chcela ja nájsť. Robil som ten terén, aby čo najviac v podstate vyzeral, že je prirodzene vygenerovaný. V podstate. A na tejto hore by som chcel mať bejsku. Áno. A rozvrhneme si, čo budeme potrebovať. Isto dáke dvere. Napríklad dáme takéto. Potom budeme potrebovať stavebné bloky. Na čo použijeme? Mangrové drevo, a cihly. A budeme potrebovať rastliny. Listohopku a ako dekorácie stromy a machový blok. Ešte budeme potrebovať truhly. A záverečne sklo alebo glass pane. A na budúce si tunak postavíme dom. Tak zatiaľ čau.